7. 5. ročnici vykazoval koncernový podnik Tesla Piešťany mimoriadnu explóziu vo výrobe mikroelektronických súčiastok, ktorá si vynútila výstavbu nových objektov. Už začiatkom 5. ročnice bola rozostavaná budova M5 pre montáž a meranie tranzistorov a integrovaných obvodov. Súčasne pokračovala rozsiahla rekonštrukcia plynového hospodárstva a dokončovala sa stavba budovy M3, určenej pre detašované pracovisko Slovenskej akadémie vied a pre podnikový vývoj. Všetok dusík potrebný pre výrobu sa donedávna do podniku dovážal. V roku 1982 sa začalo s výstavbou plynojemu pre havarijné situácie a o rok neskôr sa pristúpilo k stavbe vlastnej výrobne dusíka, ktorá už v posledných mesiacoch 5. ročnice zásobuje podnik. Takisto stará vodíkáreň nestačila potrebám výroby a bola nahradená novou, ktorá je v prevádzke od roku 1984. Filtre, ktorými sa plyny na jednotlivých pracoviskách dočisťujú, si vyrába podnik vo vlastných dielňach. Výroba polovodičových súčiastok a integrovaných obvodov si vyžaduje takmer pri každej operácii oplachovanie vo vode s vysokým stupňom čistoty. Oplachovanie sa ukončí, až keď vodivosť otekajúcej vody dosiahne hodnotu vodivosti vody pritekajúcej. Stará demineralizačná stanica už nevyhovovala ani kapacitne, ani kvalitou upravenej vody. Aj tu bola postavená nová demistanica s plnoautomatickou prevádzkou, kde sa voda zbavuje najprv mechanických nečistôt s využitím reverznej osmózy anorganických a organických zlúčenín, kovových jónov a napokon biologických nečistôt. Činnosť jednotlivých zariadení, rovnako aj miesto poruchy, sa signalizuje na ovládacom paneli. Elektrická vodivosť demivody na výstupe nesmie prekročiť 55 000 mikrosiemensa. Veľkú modernizáciu si vynútila prevádzka galvanizovne. Nová automatická linka na kontinuálne zlatenie polotovarov pre tranzistory je vysoko výkonná, zabezpečuje dobrú homogenitu a reprodukovateľnosť vytvorených vrstiev zlata. Podobnými vlastnosťami sa vyznačuje aj linka na lokálne zlatenie nosných pásikov pre integrované obvody, riadená počítačom. Okrem zvýšenej hygieny a bezpečnosti práce nie je zanedbateľným prínosom aj predpokladaná ročná úspora 40 kg zlata a 400 kg striebra oproti doterajšiemu spôsobu práce s nízkou efektívnosťou. Kúpením výbrobotov boli vyriešené problémy hromadného pokovovania drobných súčiastok. Príchod novej generácie integrovaných obvodov MOS sa dotkol aj nástrojárne. Na výrobu postupového nástroja na vyseknutie mnohovývodových nosných pásikov s presnosťou 1000 mm sa používajú moderné elektroiskrové obrábacie stroje riadené mikropočítačom. To je 40 vývodový nosný pásik vyrobený postupným vysekávaním. Rôzne špeciálne technologické a meracie zariadenia pre výrobu si podnik vyvíja a vyrába vo vlastných dielňach. Patrí k nim
aj zariadenie pre hermetizáciu čipov integrovaných obvodov do keramických púzdier. Automat na dávkovanie a balenie varikapov po trojiciach alebo štvoriciach. Zariadenie na meranie a triedenie diód. A zariadenie na vymazávanie informácií z pamäti EPROM pomocou ultrafialového žiarenia. Ďalším druhom prístrojov vyrábaných v koncernovom podniku Tesla Piešťany sú meracie zariadenia. K ním patrí jednoúčelový tester PY1 na unipolárne obvody strednej integrácie. Univerzálny tester pre pamäťové a mikroprocesorové obvody veľkej integrácie, vyvinutý takisto v Tesle Piešťany zo súčiastok produkovaných v štátoch Rady vzájomnej hospodárskej pomoci, má označenie PY2. Automatické zariadenie na meranie malých rozmerov Telemet Automatic, riadené mikropočítačom, sa používa v spojení s mikroskopom na vyhodnocovanie detailov fotolitografickej masky alebo kremíkovej dosky. Presnosť je plus mínus 1/10 mikrometra v celom meracom rozsahu. Pôvodným výrobným objektom koncernového podniku Tesla Piešťany pribudla v roku 1983 novodokončená budova M5. Štvorpodlažná budova má na každom poschodí 790 metrov štvorcových pracovnej plochy, na ktorú sa postupne montovali stroje a zariadenia pre montáž a meranie tranzistorov a integrovaných obvodov, dosiaľ provizórne umiestnené na rôznych detašovaných pracoviskách. Boli to aj zariadenia staršej generácie, pri ktorých rozhodovala zručnosť obsluhujúcej pracovníčky. Neskôr pribudli nové programovateľné zariadenia. Automat na spajkovanie tranzistorov vyhľadá dobrý číp, vyhodnotí optickú jeho geometriu podľa kontrolných bodov a prispajkuje ho na nosný pásik. Oproti doterajším poloautomatom je výkon automatickej spajkovačky 5 až 6 krát vyšší. Štvornásobne vyšší výkon oproti starším typom dáva aj nové plnoautomatické zariadenie na kontaktovanie. Spajkovanie a kontaktovanie čipov integrovaných obvodov sa robí takisto na plnoautomatických strojoch novej generácie. Na takýchto zariadeniach sa montuje napríklad vysokofrekvenčný tranzistor KF907 v technológii MOS. Vyžaduje si dôkladné premeranie vysokofrekvenčných parametrov vrátane šumu, lebo je určený do kanálových voličov televízorov. Špičkové parametre tohto tranzistora sa dosahujú vďaka špeciálnemu epitaxnému zariadeniu s programovaním celého procesu. Zariadenie dovoľuje spracovávať kremíkové dosky až do priemeru 100 mm. Pre
prednosťou je vysoká reprodukovateľnosť a homogenita epitaxných vrstiev, daná stabilitou pracovnej teploty. Využitie infraohrevu je oproti doteraz používanému vysokofrekvenčnému ohrevu podstatne ekonomickejšie. V roku 1984 bola dokončená v areáli podniku budova M3, v ktorej sídli časť podnikového vývoja. Väčšia časť budovy patrí Centru elektrofyzikálneho výskumu Slovenskej akadémie vied, ktoré je najbližšou spolupracujúcou organizáciou. V spolupráci s Výskumným ústavem vzdeľovacej techniky AS Popova v Prahe vznikol koncom roku 1983 prvý jednočipový mikropočítač MHB 8048, ktorý na jednom čípe obsahuje mikroprocesor, pamäť RAM s kapacitou 64x8 bitov, pamäť ROM s kapacitou 1K x8 bitov a obvody pre styk s perifériami. Mikropočítač bol vyznamenaný zlatou medailou na Medzinárodnom strojárskom veľtrhu v Brne 1984. Bol vyvinutý aj ďalší variant, jednočipový mikropočítač MHB 8035, expander MHB 8243 a 16 kilobitová pamäť EPROM MHB 2716, o ktorú je doma aj v zahraničí veľký záujem. Keď si pozrieme graf výroby koncernového podniku Tesla Piešťany za posledných 15 rokov, vidíme, že jej objem rýchlo rastie. Najväčší nárast zaznačil v 7. päťročnici, keďže dosiahol v roku 1985 takmer štvornásobok roku 1980. V uvedenom období bolo vyvinutých a zavedených do výroby 56 typov diód a tranzistorov a 46 typov integrovaných obvodov MOS. Skôr ako mohli výrobné podniky zareagovať na skutočnosť, že Tesla Piešťany vyrába mikroprocesorovú jednotku MHB 8080A, prišli vývojári z Piešťan so školským mikropočítačom PMI 80. V roku 1983 pribudol náročnejší typ, osobný mikropočítač PMD 85 s väčšími programovacími a pamäťovými možnosťami. Obsahuje spolu 58 integrovaných obvodov LSI československej výroby. PMD 85 pomáha riešiť úlohy v plánovaní a riadení výroby v priemysle aj v poľnohospodárstve. Okrem toho môže byť aj zdrojom zábavy pri rôznych elektronických hrách. Ďalším výrobkom pre tržné fondy je prídavné zariadenie k telefónu Telememory. Podrží si v pamäti 30-20 miestnych čísiel, čo stačí na spojenie s celou Európou aj s ďalšími kontinentami. Záujem o počítače sa začína už u mládeže, ktorá si môže vďaka mikropočítačom osvojiť základy programovania. Zabezpečením rozvoja modernej súčiastkovej základne, najmä mikroelektronických súčiastok, prispieva koncernový podnik Tesla Piešťany významným spôsobom, tak ako to zdôrazňuje línia strany, k rýchlemu rozvoju elektroniky u nás. Pre rozvoj polovodičovej techniky. V zrniečku vyšľachtenej hmoty prebiehajú zložité procesy usporiadaného pohybu elektrónov. Pri vynaložení nepatrnej energie umožňuje tranzistor urobiť jeden úkon, spracovať jeden bit informácie. Je to také malé množstvo energie, že stačí iba na zodvihnutie 1 mg do výšky 1 mm. U elektroniek bolo na ten istý úkon potrebné 1000-násobné množstvo energie.
Využitie polovodičov sa za krátky čas rozrástlo do neuveriteľných rozmerov. Mikroelektronika sa stala neodmysliteľnou súčasťou nášho každodenného života i nádejou do budúcnosti. Jedným z pracovísk, ktoré realizujú a rozvíjajú objavné myšlienky mikroelektroniky, je koncernový podnik Tesla Piešťany. Hlavné úspechy dosiahol podnik v nepretržitom plnení a prekračovaní stanovených úloh pri zabezpečovaní potrieb rozvoja elektroniky v našej republike. V období 6. päťročnice tu vzrástla výroba tovaru na viac ako dvojnásobok a v roku 1980 dosiahla hodnotu vyše 500 miliónov korún. Za týmto číslom sa skrýva výroba miliónov polovodičových diód, tranzistorov a integrovaných obvodov. Veľký nárast zaznamenala aj výroba varikapov, bez ktorých si moderný rozhlasový a televízny prijímač nevieme predstaviť. Nárast sériovosti si ukážeme napríklad na usmerňovacích diódach KY130 a KY132, ktorých sa v 1980 roku vyrobilo vyše 35 miliónov kusov. Obdobie 6. päťročnice prinieslo inováciu polovodičových diód a tranzistorov. Do výroby bolo zavedených 51 nových typov. Zmysel inovácie treba vidieť v tom, že diódy a tranzistory budú aj naďalej nevyhnutnou súčasťou elektronických zariadení osadených integrovanými obvodmi. Výroba usmerňovacích vysokonapäťových diód prispela k úplnej tranzistorácii televíznych prijímačov. Vyriešená bola aj technológia výroby vysokonapäťových usmerňovacích blokov pre röntgeny. Fototranzistor KP101 bol nahradený typom KPX81 uzdreným do umelej hmoty. Desiatka týchto tranzistorov, dodávaná v spoločnom puzdre, má mnohostranné využitie vo výpočtovej technike. Široká základňa pracovísk výskumu a vývoja slúži v koncernovom podniku Tesla Piešťany na zabezpečovanie neustálej inovácie výrobného programu. Výsledky týchto oddelení umožňujú rýchlo reagovať na požiadavky elektronického priemyslu. Medzi najvýznamnejšie medzníky rozvoja v 6. päťročnici patrí nepochybne vývoj a výroba unipolárnych mikroelektronických integrovaných obvodov. Hybnou silou nástupu integrácie prvkov je vyššia spoľahlivosť elektronických zariadení.
Porovnajme si, aká zložitá by bola doska s plošnými spojmi, osadená diskrétnymi polovodičovými súčiastkami, ktorú funkčne nahradí jediný integrovaný obvod. Integrované obvody obsahovali spočiatku iba desiatky až stovky polovodičových prvkov v jednom systéme. V roku 1978 boli v piešťanskej Tesle vyvinuté integrované obvody s viac ako 1000 prvkami v jednom systéme. A dnes sa stali samozrejmosťou integrované obvody, kde je 5000, ba aj viac prvkov v jednom systéme. Tieto obvody sú už v sériovej výrobe. Keby boli také zložité systémy osadené elektrónkami, mali by enormné rozmery a príkon. A čo je ešte horšie, boli by pre poruchovosť schopné prevádzky iba niekoľko sekúnd. Spoľahlivú funkciu veľkých systémov umožnila až integrovaná elektronika. Základnou požiadavkou pre výrobu obvodov vysokej integrácie bolo vybudovanie výrobných priestorov s vysokou čistotou prostredia. Okrem požiadaviek na extrémnu bezprašnosť musí tu byť zabezpečená aj konštantná teplota a vlhkosť vzduchu. Ďalej vyžaduje výroba mikroelektronických obvodov technologickú disciplínu a vysokú kvalifikáciu pracovníkov. Voľným okom neviditeľný prach by bol doslova hlušinou v sieti tisícov tranzistorov, ktoré sa budú vytvárať na vyleštenej kremíkovej doštičke zložitou výrobnou technológiou. Stabilizácia nových technických kádrov bola podmienená bitmi. Preto sa koncom roku 1978 začalo s výstavbou 234 bytov v tesnej blízkosti podniku. Prví nájomníci sa do nich sťahovali na jar roku 1980. Po dohode s nadriadenými orgánmi bolo založené v Piešťanoch v roku 1976 detašované pracovisko Slovenskej akadémie vied. Zatiaľ je umiestnené v nevyhovujúcich provizorných objektoch. Definitívne miesto nájde vedľa budovy vývoja v areáli koncernového podniku Tesla. Takisto sa rozšíria aj výrobné kapacity o novú budovu. V štvorpodlažnom objekte bude sústredená veľkosériová montáž a konečné operácie výroby tranzistorov. Veď v 7. päťročnici vzrastie výroba tovaru opäť 2,5 krát. Ale vráťme sa do súčasnej výroby integrovaných obvodov. Podkladom pre výrobu mikroelektronických obvodov je súbor fotolitografických masiek, ktoré sa vyznačujú mimoriadnou presnosťou. Pri návrhu týchto masiek vstupuje elektronika do sveta veľkých čísiel a neobíde sa bez počítača. Počítací stroj odovzdá konštruktérovi výsledky napríklad vo forme diernej pásky. Z nej sa zhotovujú matrice najmodernejším spôsobom pomocou generátora obrazcov. Starší spôsob spočíval v zmenšení rozmernej predlohy fotografickou cestou. Takúto predlohu vyrezal do špeciálnej fólie v niekoľko stonásobnom zväčšení prístroj nazývaný digigraf. Z matríc sa pomocou krokovacej kamery vyrábajú pracovné masky.
Integrovaný obvod má podľa zložitosti 5 až 10 pracovných masiek. Sledujme teraz priebeh výroby integrovaného obvodu na kremíkovej doštičke. Medzi základné operácie patrí vytváranie polovodičových funkčných vrstiev vo vysokoteplotných difúznych peciach. Teploty tu dosahujú okolo 1000 stupňov Celzia a musia sa dodržiavať s presnosťou na 1 stupeň Celzia. Modernejší spôsob vytvárania funkčných vrstiev je pomocou jónovej implantácie. Proces výroby pokračuje fotolitografickými operáciami, pri ktorých sa jednotlivé vrstvy geometricky tvarujú. Produktivitu pracovného procesu kladne ovplyvnil nielen priemer používaných kremíkových dosiek, ktorý sa postupne zväčšil až na 76 mm, ale aj robotizácia procesu, ktorá je pre novú technológiu charakteristická. Na porovnanie si pozrite starší spôsob fotolitografie, pri ktorom prevláda ručná manipulácia. Je to zdĺhavé, pravda? Takto by sa nové mikroelektronické súčiastky prakticky nedali vyrábať. Obdobný pokrok nastal aj v ďalších technológiách, pri nanášaní fotolaku, pri čistení a leptaní kremíkových dosiek. Významné miesto pri výrobe mikroelektronických prvkov zaujíma testovacia technika, ktorou sa vyrobené systémy vyhodnocujú priamo na kremíkových doskách, a to skôr ako sa rozdelia na jednotlivé čipy. Zložitosť týchto meracích zariadení je úmerná zložitosti unipolárnych integrovaných obvodov a ich cena predstavuje najväčšie investície v zariadeniach pre mikroelektroniku. Potešením môžeme konštatovať, že pracovníci Tesly Piešťany vyvinuli a vlastnými silami vyrobili v 6. 5-ročnom pláne testery na svetovej úrovni, ktoré majú predpoklady hromadného využitia v celej našej republike. Integrované obvody vyššej integrácie, najmä mikroprocesory, umožňujú automatizáciu výrobného procesu v rozličných priemyselných odboroch. Takisto pri vlastnej výrobe mikroelektronických súčiastok prispievajú k ďalšiemu zdokonaleniu výrobného procesu. Táto veľmi efektívna spätná väzba je jedným z vysvetlení mimoriadne prudkého rozvoja elektroniky, ktorý nemal a nemá obdobu v inej oblasti techniky. Ako príklad automatizácie uveďme diamantovú pílu na rezanie kremíkových dosiek na čipy. Z priemeru dosky
spočíta mikroprocesor dráhy posuvu stolíka a samočinne riadi celú operáciu. Okrem toho začiatkom každého rezu automaticky zníži otáčky píly. Takisto pri spájkovaní čipov sa nastavujú všetky parametre elektronicky. Prítlak systému, spôsob spájkovacieho pohybu, teplota i čas jednotlivých úkonov. U termokompresného automatu sa riadi zložitý pohyb termokompresnej ihly podľa číslicovo naprogramovaného diagramu. Z techník puzdrenia bola v Tesle Piešťany zvládnutá technológia puzdrenia do keramiky určená pre najnáročnejšie aplikácie. Kvalita vyrobených súčiastok a tesnosť puzdra sa skúšajú viacerými metódami. Súbor polovodičových súčiastok a integrovaných obvodov výrobného programu v koncernovom podniku Tesla Piešťany na začiatku roku 1981 dokazuje, že sa tu čas nezastavil. Svoje 20. výročie oslávil podnik v roku uskutočnenia 16. zjazdu Komunistickej strany Československa. Okrem plnenia stanovených úloh pozdravili pracovníci zjazd novými formami rozvoja pracovnej iniciatívy. Tiež v rámci mesta a okresu hrá koncernový podnik Tesla, ktorý zamestnáva tisícky pracovníkov, dôležitú úlohu. Podieľa sa na jeho rozvoji a podstatnou mierou aj na spoločenskom a kultúrnom živote. V prvom rade sa pracujúci koncernového podniku Tesla Piešťany zaslúžili o všetky pozitívne výsledky, ktoré svojou obetavou prácou dosiahli na úseku mikroelektroniky. Tým naplňajú potreby vedecko-technickej revolúcie, ktorá je spolutvorcom komunistických premien súčasnosti.